V sobotu večer v Petrovskej kafe pizzerii Alexandria usporiadali humanitárny večierok Skrinka spomienok. Podujatie organizovali klub Art, ktorý je členom spolku Petrovských výtvarných umelcov v spolupráci so Strediskom pre sociálnu prácu obce Báčsky Petrovec. Peniaze zo vstupného venovali detskej výtvarnej kolónii mladých umelcov z Báčsko-Petrovskej obce a jednému dievčaťu zo sociálne ohrozenej rodiny. Organizátorov podujatia je klub Art, ktorý je členom Združenia Petrovských výtvarných umelcov. Aký program nás čaká? No, program je veľmi pestrý. Čo sa týka programu, hlavne sa tu zameriavajú alebo zúčastňujú žiaci základnej školy a strednej školy. No, máme zo pár študentov a hlavne deti zo základnej školy sa nám predstavia s recitáciou a zo stredných škôl budú spievať. Art už pôsobí 5 rokov a toto je už taká, no neviem koľká akcia, ale hlavne vždy nám tak super vyjde a všetci majú z toho pekný pôžitok. No, finančné prostriedky, ktoré získame na tomto večierku, sú venované deťom slabších sociálnych rodín. Aj volejbalový klub Mladosť, tiež z Báčskeho Petrovca. Pre výnimočný stav v dohovore s obcou, Centrom pre sociálnu prácu a Červeným krížom rozhodli sa zozbierať aj prostriedky pre ľudí z oblastí ohrozených povodňami. Keď hovorím o tomto spájaní našich síl a o tej podpore, ktorú poskytujeme našim blížnym, dovolil by som si zacitovať apoštola Pavla, ktorý kresťanom v ranej cirkvi, v cirkevnom zbore v Galácii alebo v Galatách, napísal: bremená jedni druhých znášajte a tak naplníte zákon Kristov. A myslím si, že aj to, čo teraz robíme, aj keď v takejto veľmi príjemnej atmosfére, ako to aj moderátorka povedala, v takej situácii, v ktorej tú núdzu až tak necítime, predsa sme ochotní znášať tie bremená, ktoré tlačia našich blížnych, našich spoluobčanov, ktorí sú teraz konkrétne postihnutí buď tou sociálnou núdzou, alebo tými živelnými pohromami, tou povodňou. A chcem sa na tento spôsob poďakovať všetkým vám, ktorí ste sem prišli a ktorí ste ochotní pomôcť svojim blížnym v núdzi a povedať, že na tento spôsob naozaj naplňame teda zákon Kristov, zákon, ktorý nerobí žiadne rozdiely medzi ľuďmi. Viac ako 90 hostí pozeralo zaujímavý program, ktorý 33 účastníkov spestrilo recitáciou, spevom, hudbou. V bloku venovanom talentovaným deťom sa predstavili okrem speváčok a recitátoriek aj tanečníci a športovci. Potom nasledovala ukážka body artu mladého umelca Davora Kolárskeho a nová módna kolekcia návrhárky Simony Triaškovej. Ja som Davor Kolársky, tu som iz Báčkog Petrovca i idem u srednju umetničku školu Bogdan Šuput u Novom Sadu, ali ovako ponekad u slobodno vreme se bavim body artom, koji je u stvari nova grana umetnosti i koji je svoju ekspanziju tek doživljava u zadnjih pola decenije. Tako da tu se radi u stvari o slikanju na ljudskom telu, o slikavanju ljudskog tela, pre svega lica, i što je veoma zastupljeno u današnjoj modi. Tako da time ću se ja večeras predstaviti. Pre hostí prichystali aj zaujímavé súťaže, kde mohli získať rôzne odmeny početných sponzorov. Program sprevádzala hudba v staromestskom melose, o ktorú sa postarala kapela Trio Mio. Zaplaču za mnom i uzdišu, svi moji prošli su svi. Uzalud čekam te ja, uzalud nadam se ja, bez tebe tužan je grad, ko zna gde ti si sam. Sada sam sam u svojoj mašti, gde me ruže čezne ja.